Teraz vám ukážem, ako spraviť úlohu číslo 3, ako vlastne spraviť túto schému a ako zapísať do grafu našu VA charakteristiku. No, aby sme spravili schému, si musíme najprv prečítať úlohu, takže my máme odmerať tú VA charakteristiku dvoch diód. A ja použijem iba jednu, pretože pre tú druhú je to vlastne ten istý postup. Napätie jednosmerného zdroja zvolte 5 V, čiže si otvoríme multisim, dáme si place source, power sources, DC power, jednosmerný prúd, inými slovami. Nastavíme si na 5 V, dvojklikom na ňo klikneme, vybehne na takéto okienko, dáme 5 V. Ďalej, poslednou zmenou odporu R, minimálna hodnota R je určená maximálnym prúdom cez diódu. Čiže Imax je daný katalógovým údajom, to si musíte všetci nájsť v Google. Merajte napätie a prúd. VA charakteristiku diódy odmerajte tak, aby bolo možné znázorniť nelineárnu časť charakteristiky. Super. Takže ja som si zvolil diódu Schottkyho pre tento príklad. Volá sa MBRM 130 a tak ďalej. Takže na nej to budeme merať. Ďalej si sem ešte dáme uzemnenia. Jedno sem a jedno sem. A ešte variabilný rezistor a obyčajný rezistor. Čiže variabilný rezistor, to je jedno, aký má on odpor. Môžeme si to nastaviť 1K napríklad. Otočíme si Ctrl R, do akej polohy chceme. A ešte si tam dáme obyčajný rezistor. A to bude náš rezistor, na ktorom budeme už počítať my hodnotu vlastne. Čiže teraz neviem, koľko má, tak si dáme iba R rezistor, hociakou hodnotou. Close. A na to by sme si vypočítali, aký odpor má byť na našom rezistore, tak to vypočítame vzorcom veľmi jednoduchým. R sa rovná U lomeno I vlastne. Ja som si už dopredu zistil môj maximálny prúd na rezistore, teda na diode, ale ten je 1 A. A keďže my vieme, že máme na zdroji napätie 5 V, tak poznáme napätie a poznáme aj vlastne náš prúd. A tým pádom vieme vypočítať, aký bude odpor na našom rezistore. V mojom prípade 5 deleno 1 je 5. Čiže na mojom rezistore bude odpor 5 ohmov. Toto si všetko môžeme zapojiť. Spraviť slučky. Vlastne si môžeme zapojiť multimeter. Adjuvant multimeter. A ja, aby som to spravil rýchlejšie, tak si sem zapojím obidve naraz. Jeden bude merať vlastne prúd. Shift DCV. A druhý bude merať napätie. Dobre, teraz si napojíme náš prúd, ten sa musí zapojiť do série, čiže toto pôjde sem, ozemenie pôjde sem a tento si zapojíme jednoducho takto. To som sa pomýlil. Takto. A teraz vlastne môžeme ísť merať náš prúd a napätie. Tým, že budeme vlastne postupne zvyšovať tieto hodnoty na našom variabilnom rezistore. Tam si ešte môžeme nastaviť iný inkrement, pretože v našej tabuľke neukážem. V našej tabuľke je vlastne 25 hodnot, ale môže byť hoci koľko si dáme my. 25 hodnot je vlastne preto, aby bolo čo najlepšie zobrazenie tej VA charakteristiky vlastne toho grafu. Takže 100 deleno 25 je vlastne 4 a preto my budeme mať inkrementáciu každý 4, čiže plus 4 sa bude pridávať každým posunom.
A teraz vlastne jednoducho začneme napríklad od nuly a tieto hodnoty, ktoré nám tu vychádzajú, si budeme jednotlivo zapisovať. Čiže teraz tu máme 926 mA a 357 mV a takto jednotlivo si budeme posúvať. Znova si zapíšeme obidve hodnoty, zapíšeme a tak ďalej a tak ďalej. A do tej kolónky, do toho stĺpčeka s odporom si vlastne dáte túto hodnotu odporu, tých 1000 ohmov, alebo ako si vyzvolíte, a tu vydelíte na 25 častí a pridávate vlastne. V môjom prípade ja som si zvolil 1000, začínal som od nuly, tak sa mi to pridávalo po 40, keď som mal 1000. Dobre, to je bolo asi pre tutoriál, ako spraviť tretiu úlohu všetko. Tá bola celkom jednoduchá. Tento graf si už musíte spraviť sami. To je tiež jednoduché vlastne. Takto si zvolíte všetky hodnoty. A v Exceli dáte vytvoriť graf. Napríklad tento si zvolíte a tu si už jednotlivo meníte názov, závislosť a tak ďalej a tak ďalej. Však vo Worde v Exceli snad viete robiť, takže to nemusím ukazovať. Dobre, to bolo všetko. Ešte sa vidíme pri poslednej úlohe.